Samuel Hodor zvládl finálové kolo kvalifikace na turnaji Futures v Liberci, porazil Dominika Langemeyera po setech 4-6, 6-2 a 6-3. No, asi hej. Jak to utkání viděl? 6-2, 6-3. No, prostě ten zápas jsem viděl tak, že sa vlastně ani nehrali výmeny, obidva jsme servovali, držali jsme si servis, vlastně v prvom sete jsem si raz prehral servis na vlastně. A nemůžeme povedať, že na chybe rozhodcu, lebo tak nemůže vidět každou lopičku, ale vlastně byl dobrý servis, mi zahlasil, ale hned na to jsem dal dvojí chybu, tak jsem si prehral servis a už si to on doserval, lebo je vysoký, dost dobře serval. No a vlastně po prvom sete jsem si zavolal fyzio kvůli ruke, lebo ma začíná zase bolet dost po operaci. Zaladovala mi to, tak trošku mi to pomohlo na nějaké 2-3 gamy, tam jsem se chytil, vlastně tam byl nějaký hned break v nějakom druhom, třetím game, myslím, a už to, potom jsem si to doseroval pomaličky. Tretí set boli nové loptičky, tak som vedel, že to bude iba o servise. No, tam sa mi takisto podarilo zahrať dva dobré gamy na jeho servise, že som ho vlastne, jeden game som skoro breakol, druhý game som ho už, vlastne som si ten break podržal. Tam mi to akože vyšlo. No a ten servis som si už udržal tak, jak vlastne, nemohol som si servovať naplno, ale tak snažil som sa servovať percentuálne. Najviac cez ten prvý servis, tak som najviac som serval to telo alebo backhand. Sem tam som zaradil do toho točku, nech si na to nezvykne a spravil to. Co ta ruka, jak to s ní vypadá, bude vás to limitovat v dalších zápasech? Tak určitě na to bude limitovat, ale tak chvála Bohu, ještě existují nějaké ty tabletky proti bolesti, takže tými se určitě nadopujem na hlavnou soutěž na dvojhru, štoru ani tak nereším, to hram len tak zo zabavy. Ale tak limituje to, no, každého hráča, keď něco vlastně bolí, alebo že něco trápí, tak ho to limituje, že nemůže podat 100% výkon. Nějaké ta ruka bolí, tak nemůžem vlastně 100% podávat, takže je to. A hlavně na tomto povrchu to je dost velká výhoda pro superov, lebo tak si to z returna už sa hrá. Ale tak nějak se s tím snažím vysporádat, no, že si to vykompenzujem nějakými rychlými nohami mezi tím údermi a tak. No. Cítil jste, že je to zápas hlavně o vás, nebo vás soupeř něčím trápil? Tak nebylo to iba o mě, určitě aj super tam zahral dost mal takých momentů, že pomohl servisom, buď mi dal leso, alebo si priamy bodu z podania, alebo keď som to aj zreturnoval, tak mi to hneď prostě švíhal do druhé strany. Takže akože v tomto mu veľmi sedel ten povrch, ale tá medzihra, myslím, že akože pokiaľ sme hrali tie meny, tak som bol lepší. Ale neviem, no, čo ešte k tomu povedať. Nebolo to určite iba o mne, obidva sme hrali dobre, si myslím. Ako zvolíte vzhľadom i k té ruce regenerácie? No určite si to pojdem si to zaladovať, budem si to mastiť a pôjdem ešte na fyzio, nech mi to poriadne ponaťahuje a nech zregenerujem tú šľachu celú, aj to rameno. Ešte som nepozeral rozpis, či hram zajtra, či nie. Ak budem hrať zajtra, tak si budem musieť dať tabletky, ak nie, tak si zajtra si mám úplne voľno, ani nebudem trénovať, nech tá ruka úplne oddychne. Však hrám tenis od 6 rokov, takže nezabudem za jeden deň hrať tenis, aby som bol vlastne pozajtra ready. No, všetko záleží od toho, aký bude rozpis na zápasov na ďalšie dni. Stanovil ste si nejaké cíle, nebo to nechávate voľne plynúť? Úplne voľne to nechávam plynúť, nie som absolútne pod tlakom, takže došiel som sa sem vlastne, nie že zabávať a robiť tu nejakú exhibíciu, ale vôbec si nevytváram nejaké tlaky na seba. Viem, že tu nie som 100% fyzicky, takže nemôžem vlastne ani od seba očakávať úplný výkon. Čo si myslím, že na jednej strane pre mňa výhodou, že vlastne nemám ani pre seba také tlaky, lebo som dosť hráč, by som povedal, trošku tuto mimo. takže to je taká malá výhoda pre mňa. No snažím sa to teda brať pozitívne, že to je výhoda. Budem čo hrať najlepšie každý zápas, aký by to mal byť môj posledný kvôli tej ruke a budem si to užívať. A aby som si potom po zápase nemusel vyčítať, že mohol som spraviť toto lepšie, hento lepšie. By som si mohol povedať, OK, spravil som to na 100%, som s ním spokojný, prehral som, bol lepší, prehral som. Bolo to v dvoch, troch loptičkách.